Komisia na udeľovanie ocenení mesta Prievidza a posudzovanie návrhov historických označení odporúčila cenu udeliť Anne Kajabovej Peňažkovej in memoriam za úspešnú reprezentáciu mesta Prievidza v oblasti kultúry a dosiahnuté celoživotné úspechy v opernom speve. Bola to veľká umelkyňa a myslím si, že je naozaj na mieste jej práve túto cenu udeliť. Anna Kajabová Peňažková sa narodila 28. októbra 1937 v Prievidzi, s ktorou je spojená aj jej mladosť. Je absolventkou Prievidského gymnázia, operný spev študovala na štátnom konzervatóriu a na Vysokej škole múzických umení. Za svojho umeleckého pôsobenia na našej prvej opernej scéne vytvorila viac ako 50 úloh. Celý život sa hrdo hlásila k rodnému mestu. Práve aj gymnáziu Mabrica Benedikta Nedožerského pri príležitosti storočníci si bude na ňu spomínať. Cena bude udelená pri príležitosti udelovania Prievidského anjela, čo bude teda v máji tohto roku. Do mimoriadneho rokovania poslancov sa dostala aj informácia o realizácii projektu detského ihriska Žihadielko. V súčasnej dobe radnica rieši administratívne záležitosti smerujúce k uzavretiu rámcovej zmluvy o obstarání diela a nadobudnutia povolenia. Predpokladaná doba realizácie je polovica mája a slavnostné odovzdanie ihriska je naplánované na 22. júna od 10. do 16. hodiny. Bude tam pripravený sprievodný program pre deti. Na rokovaní poslankyňa Eleonora Porubcová informovala o jednom z pripravovaných podujatí k stému výročiu vzniku gymnázia v Prievidzi. Škola plánuje vysadiť strom a osadiť pamätnú tabulu pred každou budovou, kde počas histórie táto vzdelávacia inštitúcia sídlila.